prăjitul era tatăl. Ce? Nu, nu e. Zavod. Ani, e ona dobre. Gita. Gita v dvojici. Žena sú čerka smerala. Furt HD. Furt HD, že? A stabilizátor má taký parádny. Je tu krásny. Je tá kamera. Sme to len tak, akože... Poď na dvojku, ja poďme na trojku, aby som vyzeral, možno hodím aj teď. Dobre. Ale čo si? Ale to je jedno. Ak to skúsi 500 gol, že ja sa s Matúšom prehodíte. No uvidíme, či máte skáj 500. Kde? 305. Do 400. Nie, ja svoje odhádžem, ja nie som oný. Svoje odhádžem. Ja zostanem trénovať. Správa. Thank you.
Thank you.
Jednim kolom je najlakše trafiti do pići. Toto kad mi je šta radim, to povije. Nie si autom. Jo, ja to
da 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 Ale tu som hral dobre. A to je, čo Janči mu poviem, dopredu, nesúdajú. Ja to musím hrať ako Vanda. Ona to drží, vieš tak, aby ju vypustila. To je dobre, že mám malú ruku, lebo aj malý kokos aj bez tej veľký. Hej, ťažko.